Áno, toto som ja. A toto je to stupidné kura, kvôli ktorému som prehral noc. V dnešnom videu si zahráme Five Nights at Freddy's a jo, bude to strašidelné. Tak si zoberte popcorn a užívajte. Takže čaute, ja vás vítam u nového videa a v dnešnom videu som sa rozhodol si zahrať moju smrť. Ideme si zahrať 5 noci u Freddyho 4. Takže v živote som túto hru nehral. Ideme hrať poprvýkrát, veľmi sa bojím. Ideme New Game. Ideme novú hru. 5 dní do party. Mňa zaujímal, že aká party. Čo urobil tentokrát? Zavrel ťa do svojej izby znova. Nebuď vystrašený, som tu s tebou. Vásoda. Oh my god! Oh my god! Čo je toto? These are my friends. Toto sú tvoji kamaráti. Toto sú rozhodne není tvoji kamaráti. To ťa budú chcieť zabiť. Čo ste ty? Čo ste ty? Akože netuším, čo tu mám robiť, takže... Knocking on... Klopem na dvere. Pusti! Čo sa stalo? Čo stalo? Ráno je ďalší deň. To som vážne nevedel. Asi už ideme. Noc prvá. Aj, tak krát! Neviem, jak sa to ovláda. Ja si nečíšem zvuk. Počka, tak to zase nie. Click here. Idem sem. OK. Takže chápem. Je midnight. Kámo, tak toto je otras. Toto ti dáva na... Sem nemusím chodiť, že vraj. No kde sú ten Freddy a tí oni ostatní? Toto som počul. Zatiaľ v pohode, nechcem to zakriknúť. Tam sú aké hodiny. Čo tam aké obrázky, hele. Ja to nechcem hrať. Ja som nič nepočul, hej. Ja prisahám Bohu, že som nič nepočul. Ja sa dogrcam, hej, to bolo útrasné. Takže keď počuješ voľaké divné zvuky, lebo voľačo také divné som počul. Preto som to aj zavrel, ale to neznelo vôbec jak dýchanie. Čo to tak seka zrazu? Nechcel som tam ísť. Ja teraz nemám zvuky, hej. Ja mám úplne slabé zvuky, takže... Ja pre istotu budem takto držať za každým dvere. Ja teraz nič neočujem. Ja nepočujem nič, ja sa bojím si zapnúť zvuky. Ja sa to bojím spraviť.
Sa bojím, že za mnou budú tí malí zmrdi. Sorry, že toto video nie je tak moc komentované, ale proste ja sa opäť sústredím. A potom na mňa aj ten zajak! Modrý onič, fialový, čikera maťa. Z tejto série asi vidie jeden diel, lebo akože ja sa bojím toto natáčať, lebo akože ja Five Nights at Freddy's nemám rád. Akože mám, ale bojím sa, keď to hrám. Čo sa tu deje? Čo sa tu deje? To som tak riskol, kámo. Som teraz spiechám, proto riskuj. Takže 3 AM začínajú vyliezať. 3 AM začínajú vyliezať. Jaj, ty! Takže ja dúfam, že sa vám toto kratšie video páčilo. Určite nezabudnite like, odber. A my sa vidíme v ďalšom videu. Dovidenia.